Čaute, moje meno je Jozef a vítam vás pri tomto druhom parte. Musím ho už natáčať druhýkrát, pretože vidíte, že som tu staval už. Ale musím ho natáčať prvýkrát, pretože mi nenahrávalo zvuk. Ja chytrák, som si zabudol zapnúť mikrofón. Čiže som si postavil už menšiu kostru na domček. Počkaj, sluchatka si hodím tuto, bo to teraz nechcem. Počkajte. Tak, som tu. A chýbalo mi to pár dreva, 3 dreva, raz, 2, 3, tak ideme ten naťažiť a dneska si ten domček postavíme. Toto video bude mať nejakých 15 minút zhruba. A ideme. Sorry, zase budem mobil, ak ste to počuli. A ináč mám tu nainštalovaných zo pár modov. Prvý je Animated Player mod. Čo je? Treba dať. Potom ďalší mám, ako ste videli, mám Note Items a Recapita, že sa mi práve zlomila motika. To mi práve zlomilo sekera, ale toto bude stačiť a z fotokku neviem. Akého dreva urobíme. 3? Odhlasila som dobre. Ale ja sa idem vyspať. Tak. Dúfam, že ma aj dobre počuli, lebo som si kúpil nový mikrofón. Neviem, o čom som hovoril, pretože som všetko vyčerpal, čo predtým mám. Nechcem všetko opakovať. Mám 4. Tak. Čo by sa tu hodilo túto ako? Tiež je kobl? Podľa mňa by to bolo pekné. Dáme kobl. Nech nežerám. Tak. To bolo si všetko vykosiť. To tu všetko zavádza. Tak. A to budem musieť robiť po celom. V minulom videu ešte predtým, tam je taká baňa, som tam išiel a naťažil som do pár železa. A urobil som ešte farmu. Tak ale mi pôjdem ťažiť kobru, že takto. Kobru mi to stačí. Urobím si sem takú ťažiarnu, nevysím, že ani, alebo tam v tej jaskini rovno. Vidíte, tam bolo drevo. Druhá? A tu sú ďalšie drevo. Závodne. A dole zatiaľ nejdem. Potom robíme taký samotný dielný ťaženie alebo tak. Teraz si robím dobrý ťažiarnu, nechcem do tej bane. Tak. Než ďakujem za 8 odoberateľov. Neviem, že som sa povedal, že musím natočiť veľa. Takže natočiť veľa. Naťažiť veľa koblu. Sorry za ten chrapľak. Teraz som sorry ešte, že som dlho nevydal video, pretože som nemal čas. Tak pomerne. Ináč tu za kamerou nebudem. Ako som spomínal v predchádzajúcom videu, že tam nebolo audio, čiže tu mimo kamery hrať nebudem. Tyjo, poďme na ducho. Asi to poďme potom nájsť. Dobre. Ja asi to za 5 minút. Teraz sa budem nájsť. Minecrafte hlavne nie som, čo je tam dobré. Tak. A jaký som ešte astko, videli ste to železo? Vidím to kobla, vyťažím si železo. Tyjo. To mohlo stačiť. Koľko to má obvod. Tak veľa zase. Idete koniec.
Krásný, je to ešte niekde žeriebe. To je nekrásne. Tam. A žriebe je kde? Neviem. Nemám pár. Tak. Neviem. Chcem robiť túto veľkú dlhú sériu. Bena, Jirka, Pedro. Robia také veľké série s Minecraftom, Pedro. Ako má napríklad Nidu na Stay Fidget. To natáčať ale nebudem. To by stačilo aj ten jeden stav. Stay Fidget natáčať nebudem. Napíšte mi do komentov, čo mám natáčať. Tak. Ešte jednu zabudku s ničím. Úplne zabudku. Len si zelené drevo. A čo bude podlaha? Podľa mňa by bolo pekné takéhoto dreva. Tak to odkačujte. Tak to by bolo podľa mňa pekné. Dáme treba takto. Tak. Tak. To je úplne dobre. Tam máme toto, že si robíme železnú sekeru a ideme na to. Robíme podlahu. Nie. Tak, robíme tento stav. Keďže tu trikapitátor je to pomalšie, pretože robím ako keby celý stôl naraz. Tak, poď. Dobre. Ale je to výhodné zase pre mňa. Trikapitátor. Všetko opadá. Tak. Malo by vás to vytrolíme ovcu. Dúfam, že mám zapnutý mikrofón. Mám. No veď preto. Už som sa naľakal, že sa nenahrám audio. To už... co zatiaľ. Už by som sa naozaj nasral. Skype. Ty koňo. Neumieraj. Mohol by spal celkom blízko, čiže ja. Som spal v posteli. Že by si to mohol uložiť. Beží mi tam 20 fps, potom mi tam behalo 30, neviem. Jo, to brúško ma bolí. Bíško mne bolí. To je dobré. Zachrumčalo mi fúfu. To mám 40. Ešte budem musieť potrebovať. Čo tu ja hovorím, budeme potrebovať. Nebudeme musieť potrebovať. Ja tu teda slovenčiniarka videla. Vypadni. Tak, až jedno, hej. Počkej, kde to ešte? Ja som sa nehľadal. To je niečo ešte? Je, jasne. Neviem, či je taký moc, ale mohol by byť taký vykopať akože jednu rudu. A všetky rudy to mám vykopu. Králičky, tie zabíjať nejde, áno, by si robili. Nechám to. Poďte za mnou. Vidíte, ako ma nasledujú. To už iba nasleduje skeletona. Lorda skeletona.
pretože neviem, tak sa to naobuje. Tak poďte. Bobové tráva. Neviem, na čom som dával budík. Ale je tam. Je tam. Poslíme do osoby. Stojte. Nechce sa. Máte to. Tak. A máme prvé ovečky. Nech sú prvé ovečky. Máme prvé kravičky. Ja, vidíte, tu je to žriebe. Ono vyrastlo. Koľko? Ešte nie úplne. Jablčko mi dá. Vyspíme sa. Tak. Toto to ešte zarovnáme. Amen. Levo. No, počkaj. Až čo, tak to nechám. Tak. Ak počujete niečo, že sa kosí alebo dačo, tak sorry, ale sused. Už kosí krovinu razom, prečo nie, čo? Kosil celý deň včera, dneska celý deň kosí, stále iba kosí. Aj tak sú ľudia, ja sa s tým robiť. Sú robili. Jo, tak. Budem brať veľa toho dreva. Ale ja to tu s vami asi ukončím, pretože pôjdem ešte zobudiť teraz cestu. Aha, to ešte bolo to jedno. Pôjdem zobudiť tú sestru moju a majte sa fakt dobre, uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus!